Vytáčť, drahí technologiky priatelia. Perfektné riešenie pre inštaláciu vášho FRI TZ Box modelov 7590, 7530 alebo 7510 na stenu elegantným a priestorovo úsporným spôsobom. Skôr ako začneme, dôležité upozornenie. AVM FRI TZ Box nie je súčasťou dodávky. Ale nebojte sa, dnes sa koncentrujeme na to, čo je vo vnútri. Ak obal otvoríme, nájdeme všetko, čo potrebujeme pre úspešnú inštaláciu. 2 robustné plastové upevňovacie háčiky, ktoré sľubujú vášmu FRI TZ Boxu bezpečné dožanie, 4 skrutky a hmoždinky pre tých z vás, ktorí majú radi klasiku. A pre rýchle a jednoduché nastavenie, 2 predinštalované 3 m lepiace pásiky. Máte na výber, buď použijete skrutky na tovalé pripevnenie alebo 3 m lepiace pásiky na rýchlu a bez stopu. Len sa uistite, že povrch je vhodný pre lepiace pásy. Jednoducho postupujte podľa priložených inštalačných pokynov a vyotacej šablóny, aby ste presne označili vyvktané otvory. Bez ohľadu na to, či si vyberiete skrutky alebo lepiace pásiky, váš FRI TZ Box bude bezpečne a elegantne pripevnený k stene v priebehu niekoľkých minút. Viac miesta na stole a FRI TZ Box, ktorý nielen bezpečne visí, ale zostáva aj ľahko prístupný. Ideálne riešenie, ktoré spája funkčnosť a estetiku.